K tej vašej karte. Ja vám ešte ukážem, čo je arabské miešanie. A práve tu jednu kartu budem teraz potrebovať. Tá bude pre mňa podstatná. Braňo, ty máš taký dobrý odhad, by som povedal. Prosím ťa, skús ma zastaviť, ja budem listovať v tých kartách. Keď budem podľa teba... Čo dobre? Keď budem podľa teba... Keď budem podľa teba v strede, tak povieš stop. Dobre. Hej? Ne, dobre, stop. Stop. Hej. Tak, stop, hej. V strede. Ale stred balíčku je podstatný. Stop. Výborne. Tak poprosím sem tú kartu. Je označená. Z prednej strany. Je, dobre, výborne. Skontroloval. Aj si inak pamätáte ešte, že ktorá to bola? No jo. No, nevadí, je označená, je označená. Ja tie karty teraz takto poprekladám. Ja som si všimol, teda fakt u nás ľudia miešajú asi týmto štýlom. Ja to ani neviem. Arabi. Arabi tie karty zoberú. No kľudne, pozerajte. Obrázkom hore. Obrázkom dole, ako fakt totálny chaos narobia v tých kartách. Ale. Toto je arabské miešanie. A potom potrebujú nejakého dobrovoľníka, napríklad. Kto tie karty sa pokusí veľmi rýchlo poukladať, aby boli všetky obrázkom hore, tak mne stačí nejaký odhad, že koľko by toto asi trvalo uložiť? Minútu, dve minúty, päť? Koľko asi? No podľa toho komu? No tak vám. Pol hodiny. Pol hodiny. Ja to spravím takto. To je dosť dlho, ja to spravím takto. Hotovo. Fakt tie karty, áno, všetky karty opäť obrázkom hore. Nie, pardon. Nie, ale... Jedna. Jedna nie. Jedna ostala otočená. Ale to je zrovna tá s tým našim autogramom. Ďakujem pekne, mám od vás autogram. A ja ešte teda schválne, lebo toto bolo zatiaľ iba to miešanie, ale teraz konečne ukážem, že prečo tá podpísaná karta. Takéto sedmičky, no tak tie by mohli byť balíčku dve, tri rovnaké, ale takáto krásna podpísaná karta s autogramom, to je originál, pochopiteľne. Ano. V celom balíčku jedna jediná karta. Ja ju vrátim medzi ostatné, niekde do toho balíčku, skúsime takto, aby jej ostatní videli, hej. A tá karta veľmi rýchlo fakt vyskočí a o chvíľku bude tuto hore. Teba by som si mohol brať na výstup, tak dobre tváriš, prekvapuj. Ešte sa nič nestalo zatiaľ. Ja som ti chcel volať čo povedať. Že ty si šikovný chlapec, kde robíš? V Mochovciach! Nie, dobre. Tak... Zavolám tak nám do Vrbového čarovať. Ty by si mohol odputávať pozornosť, lebo už ani nikto nevie, čo sa vlastne dialo predtým. Dobre, tak ideme. No počkaj, strčili sme tú kartu podpísanú do stredu balíčka. Tá, mala by vyskočiť hore o chvíľku. Mala by vyskočiť o chvíľu hore. Tak teraz sledujte, či sa vôbec podarí. Netlača tak naň ho, no veď. A možno ma zavolá robiť asistenta. No. Tak ideme na to. Daj to. Bolo to vidieť? Čo? No, že vyskočila hore. Nič tam neskakalo. Nič neskakalo. Inak je tam. Je tam, no. Spravím to pomalšie. Spravím to ešte raz, lebo toto bolo také, že sme tu kecali, že jasné, kúzelník odputová pozornosť, zatiaľ niečo spravil. Idem pomalšie. Že sme sa akože dohodli. Presne tak, nechcel som to hovoriť. Takže ja tu kartu ešte raz... Jeho štvrtá skupina, odputávač. Ešte raz vrátim, fakt akože niekde... Teraz je na vrchu. Tak, medzi ostatné karty, ale vrátim do stredu, plus minus, hej. A prelistujem opäť veľmi pomaly. Skúste teraz vy, že či náhodou opäť nebude hore. Je tam. Je tam. A... Ja to prezradím. No. Aj keď toto sa hovorí, že kúzelníci neprezradzajú, ale tak ja to naučím, dobre naučím. Koho? No všetkých, tak. Viete, lebo ľudia väčšinou už dneska čakajú, že kúzelník tak aj niečo prezradí, však aby aj ostatní mali, tak prezradím. Toto je veľmi jednoduchý fórik, ono sa to dá opakovať v podstate stále dokola, ale to už by niekto na to prišiel. Takže ja to teraz opakujem a vysvetlím. Ja totiž to, keď tú kartu beriem, ja síce hovorím, že ju dávam do stredu balíčku. Tak ale jasné, že do stredu, nie? Ježiš. Ale ja tú kartu ešte som to neprezradil. Už to tušíte. Ja tú kartu samozrejme dávam tesne pod vrch, takto, aby to bolo niekde blízko vrchnej. Kľudne môžete aj sama zasunúť do toho balíčku. Ale ja už mám v ústach. No ale ideš. A v ústach. Mazanej. V ústach. Žubal v ústach. Mazanej. Inak, keď som hovoril o tých falošných hráčoch, ktorí majú označené karty, tak táto karta už označená je, ale ja si ju označím tiež. Voľa, kedy sa to používalo dneska, že to, už to je také preflaknuté, ako sa hovorí, už to ľudia poznajú. Zohnutá karta, alebo zohnutý roh na karte. Ja tú kartu teda zohnem a dám ju niekde
do toho balíčku, niekde do stredu. Hej. A tie karty skutočne, keď prikryjem ostatnými, tak takto to krásne vidieť, kde tá karta v tom balíčku je. Hej. Čiže krásne tu ľudia vedia kontrolovať, sledovať. Ja ostatné dám na vrch a teraz to dám asi takto sem. 1, 2, 3, hop. Bolo vidieť? No, je tam zase hore. A toto čo je? No, mne sa to páči. Ja sa ešte chcem spýtať na jednu vec. No? Vy ste si tú sedmičku vybrali úplne náhodou? Alebo to bol ako nejaký zámer, že ste ju hľadali v tom balíčku? Tak som chtěla nejakou hezkou a mám ráda sedmičky, no. Máte ráda sedmičky? Ja keď som sem prišiel a tak som pozeral na tých hostí, tak ja som vedel, že tento trik musím spraviť s vami. Nehnevajte sa, ale ja tu mám pripravenú, ja tomu hovorím, že predpoveď. Mm-hmm. Predpoveď, je to skované v peňaženke. Bude mínus. To je moja peňaženka. Ale myslím... A nie počasie teraz. Počasie. Ne, predpoveď počasia. V tej peňaženke, ja som totiž to presne tušil, že vy si vyberiete čiernu sedmičku. A máš ich tam nasačku ani... No ne, je tam zazipsovaná taká obálka. Hej, jedna. Nevytáhni to aj s tým podpisom. Ne, tu je jedna karta, skúste. Ja sa nehrám už. Je tam. Ešte s tým podpisom. Ďakujem pekne. Karta je vaša. No pekne, no. Díky, tak to si odložím. To je také lepšie. Ďakujem pekne. Tak toto bolo také začiatočnícke kúzlo, áno? Áno. Milí diváci a fanúšikovia, ak chcete byť hneď informovaní o tom, čo sa deje v našej show neskoro večer, staňte sa odberateľmi nášho YouTube-ového kanálu. Stačí, keď kliknite tu vpravo hore a hneď budete mať prístup k najnovším novinkám, zaujímavostiam, nezostrihaným materiálom, scénkam, pesničkám, ktoré v televízii neuvidíte. Ale samozrejme, tiež vás srdečne pozývame, aby ste nás každú sobotu neskoro večer na RTVS pozerali.